Spoločnosť Viessmann sa tento rok spolupodieľala na zhotovení prvej fotovoltickej elektrárne svojho druhu na Slovensku s maximálnym výkonom 500 kW. Je umiestnená na plochej streche výrobnej haly, kde je nainštalovaných 1724 fotovoltických modulov Viessmann rady Vitovol 300 upevnených do konštrukcie Viessmann typu Aero 2 s 10-stupňovým sklonom a orientáciou na juh.